Ganano ponúka najefektívnejšie čističe vzduchu na trhu. A sú to jediné, ktoré dokážu čistiť na nanometrovej úrovni. Čistič vzduchu dokáže spracovať veľké objemy vzduchu, čo znamená, že aj vo veľkých priestoroch môže byť vzduch cirkulovaný a čistený niekoľkokrát denne. Technológia čistenia vzduchu Ganano je založená na výkonnom elektronickom filtračnom systéme. Elektronický filtračný systém účinne odstraňuje ultrajemné častice zo vzduchu a zabíja všetky mikroorganizmy, ako sú baktérie, vírusy a spory plesní. Čističe vzduchu s tradičnými HEPA filtračnými systémami nedokážu odstrániť ultrajemné častice zo vzduchu. Ultrajemné častice majú priemer len niekoľko nanometrov. Ako náhle sú častice vdýchnuté, môžu sa dokonca dostať do krvného obehu a vystaviť ľudí vážnym chorobám. Vzduch je nasávaný do zbernej komory, pri ktorom silný ionizačný proces negatívne nabíja častice všetkých veľkostí. Tento ionizačný proces zabíja všetky baktérie, vírusy a spory plesní vo vzduchu. Negatívne nabité častice sa prichytávajú na steny pozitívne nabitej zbernej komory. Raz za týždeň sa čistič automaticky zastaví, aby umyl všetky nahromadené nečistoty zo zbernej komory. Nakoniec vzduch prechádza cez aktívny uhlíkový filter, ktorý odstraňuje plynové zlúčeniny a zápachy. Čistič vzduchu vyfukuje dokonale čistý vzduch, čím okamžite zlepšuje kvalitu vnútorného vzduchu. Čističe vzduchu Ganano neobsahujú ľahko upchateľné HEPA filtre, ktoré je potrebné pravidelne meniť. To ich robí nízkoúdržbovými, nákladovo efektívnymi a účinnosť čistenia vzduchu zostáva neustále vysoká. Ganano, užite si dýchanie.